Deň 6. Ráno vstávame a vonku to vôbec nevyzerá dobre. Predpoveď sľubuje ďalší upršaný deň. Je čas rozlúčiť sa. Švajčiarska a česká časť sa oddeľuje a smeruje domov. Peťo do krajiny deravých syrov a čokolády a Maťo do Stovežatej. Zvyšok tímu vyráža smer Slavonice. Dnešná trasa povedie okolo vodnej nádrže Lipno. Zastavíme sa na najjužnejšom mieste nášho výletu, cez Novohradské hory až do Českej Kanady. Počasie hlási, že od západu sa blíži dážď, tak je čas vyraziť. Delíme sa na suchú a mokrú skupinu. Suchá skupina ide po suchu, je prenasledovaná dažďom a tou mokrou. Rozdiel je len niekoľko minút. Prechádzame krásnou krajinou s peknými výhľadmi, miestami sa viac kocháme ako jazdíme. Prichádzame k Lipnu, ktoré je prezývané aj Juhočeské more. S rozlohou takmer 50 km štvorcových, najväčšou vodnou plochou v Česku. Podzemná vodná elektráreň Lipno 1 sa nachádza v obrovskej kaverne, vysekanej v skale 160 metrov pod zemou.
Nasleduje najjužnejší bod nášho tohtoročného výletu, je to hraničný prechod Studánky. Blížime sa do Slavonic, blokujú nás smetiari a dobieha nás dážď. Sme hladní a premočení. Radi by sme sa niekde zohriali a najedli, ale všetko je zavreté. Tak pokračujeme do mesta. Konečne Slavonice, máme za sebou 250 kilometrov a ubytovanie v prázdnom hoteli Hubert. Slavonice majú pekné starobilé námestie, ale s divnou atmosférou. Platobné karty sem ešte nedorazili a bankomat tu je čertovský stroj, ktorý je iba na námestí. Počasie sa umúdrilo a máme čas, lezieme teda na mestskú väžu, ale najprv musíme zohnať správcu. Objednávame si ho cez telefón ako pizzu. Po chvíli príde týpek a otvára vchod. Je to celkom fajn zážitok, pekný výhľad na mesto. Slavonice, prezývané aj Malý Telč, sú renesančným klenotom na pomedzi Čiech, Moravy a Rakúska. Dominantou mesta je mestská väža, ktorá ponúka jeden z najkrajších výhľadov v regióne. Mestská väža v Slavoniciach má celkovú výšku 56,5 metra. Ešte, že tu majú zlatý mok, ktorý sa dá piť. Uvidíme, čo nás čaká zajtra, v posledný deň nášho výletu.